Ahojte, máme tu ďalšie video z hry Simpt MHD. Keďže som bol v jednom komentári, ktorý som žiaľ nemohol zverejniť, reklama, zdrbaný, že skrátka som chcel, ja neviem, proste nakydať na tú hru, že jak je odporná a podobné, tak som sa rozhodol, že natočím ďalšie video s tým, že ukážem, že nie je tá hra až tak zlá. Ja som to skrátka hral štýlom proste, ako by ste to urobili vy. Kúpite si, alebo zapnete, stiahnete si hru, zapnete si a zistíte, že ty vole, ja s tým nič neviem, ja sa na to seru, vypnem to. Len ja som vám ukázal aj ďalej proste, jak to pretrpím. Snaží sa hrať na niečo hardcore, mám pocit, ale moc jej to nejde. Každopádne, okej, dám jej šancu. Pripojil som volant a čo som zistil? No, že volant nefunguje. OK, tak nič, tak ideme normálne hrať na klávesnici, dáme si autobus linku číslo 20, hlavné nádraže mestské lázne a dáme si Solaris 15 Ostravu ako nákres alebo paint, neviem, proste nákres, čo to je, neviem. Provozovateľ Ostrava dopravný podnik. Dáme štart, OK. Sme tu. Snáď si budem pamätať, čo sa jak ovláda. L-ko sú svetlá. Tu bola nejak tá rýchla brzda. F-ko sú, ježiš, čo sú F-ko? Mlouky. Ctrl-Q je štart motoru, čo je fajn. To sa mi páči, že to nie je také jednoduché. To som zase pokašľal svetlá. Šajze. Ne. Ja to teraz ťukám inak po klávesnici a skúšam. Á, klaxon. To sme strafili svetlo. Ole. Erko. OK, inak v predošlých hrách som hovoril, že tu nie je pohľad znútra. Je. A toto je on. A to je celé, čo z neho vidím. Prípadne môžem si to potom dootáčavať. Dole sa nepozriem, ale tam by som sa aj tak nechcel pozrieť, lebo skrátka zvonka vidím, že tam asi nič také k pozeratiu nie je. OK, čiže interiér, ktorý som tam chcel, pohľad znútra je síce, ale pre mňa... Ne. OK, teraz sa z toho potrebujem dostať. Dobre, máme. Chcel by to nejaké automatické natáčanie alebo niečo. Ježiši, teraz musím zaradiť. R-ko? Ne? T-čko? Ne? E-čko. A jedeme. Bum. A samozrejme, textúry. Inak autor už je aktuálne na to sám, čo som čítal, alebo čo tam spomínal. Ako stále vravím, proste klobúk dole pred ním. Alebo aj keď boli dvaja, skrátka. Ježiši. Máme navigačnú šípku, si zapneme. Zabudol som smerovku. R-ko? Nechcem. V-čko. Na automatické dvere. Dúfam, že V-čko sa aj zatvárajú. Netuším, po čím je hlásenie, hlášky a podobné. A hlásenie pod C-čkom. OK, to som myslím, že stláčal. Du. A jedeme. Bip. Ježiši. Ja som zase zabudol. Erko. Bingo. A jedu. A máme tu aj... Pre autobus. Chcelo by to nejaké automatické faktor natáčanie tej kamery. Teraz mám ísť asi rovno, čo? To bolo tesné. Dobre. Pozrieme si pohľady, či tu vieme niečo lepšie vymyslieť. Ne, nevieme. Vieme, super. Máme zelenú? Máme zelenú, jedu. Neviem, prečo tam svieti stopka. Vpravo dole. Vpravo v strede dole. Pračože? Vpravo v strede dole. OK. Nie je to až tak zlá hra, nemôžem povedať, že je to hrozná hra. Je to hra, ktorá má nápad. Hlavne necestujúcim vadí.
silné brzdenie. Jasné, dajte mi podporu volantu, nebudem prudko brzdiť. It's easy. Ale nie. Viaduktu. Viaduktu. Ideš alebo nejdeš? Ježiši Kriste, zdržuješ. Už. Pomá. Jedu. Nemám čas. Troska, doleva. Prečo mám až tu stáť? What? Tak to. A jedeme. Pip. Jako, model fakt vyzerá pekne. Vymodelovaný autobus je super. Čo sa týka textúr okolia, žiaľ, textúry preblikávajú. A proste to je zlé. To, že je to proste... Teraz táto pasáž sa mi celkom páči, táto časť mestská. Len to fakt preblikávanie v diaľke vidieť, okej. Okay. Je to indie hra. Ty vole, kade mám ísť, tak je to. To by to šipky na zemi. Jak to máme vonom. Čo to je? Vo formuli, ktorú som inak skúšal na volante a... Dlho som neprežil. Ne, príliší zastávka ma nezajímá. Vstupuj. Ježiši Kriste, to sú slimáci, tí ľudia. Jedeme. Jede. Aha, idiot. Ty vole. Debílek. Oškrem auto, ty kreténe. Ako, keď to bude mať podporu volantu, to ovládanie bude úplne niekde inde. Si myslím. Bude to hrateľnejšie. Plus, keď tu bude krajší interiér, ale keď ten interiér, viac menej toto stačí. Lebo ak tam bude podpora volantu, vlastne ten volant budete mať... Čo som spravil? Do prčicka, kde mám ísť? Tady to, to sa mi nezdá. Len to je krúhač, ale to je jedno. Ou! Ne? Ty vole. Pome. Podpora volantu. A bude to super. Ne, príští zastavka. Neser ma s tými zastavkami, ty... Už ne. Ja už nechcem príští zastavku. Kedy to pamäť. Ja furt zabudnem stlačiť to hlásenie. Prečo mám stále ručnosť? Ou, aha, idiot. Debilek. Ďalší, ty kokos. Vedia parkovať, idioti. Ako je ono, to je asi jednosmerka. Jo, tak ja som možno bol v protismere. Pohode, prečo ne? Aha, to čo? What? Aha, to je parkovisko. A chlapík prešiel cez auto! A cez... Kámo, chcem tvoje auto. Normálne. Autoduch. Op. Ty vole. Aha. Najprv sa sere na mňa. Teraz neviem, či nie som v ňom doslovne. Asi hej. No jasné, že som v ňom. Ako, asi by ma sralo, kebyže je tu možnosť kolízie s inými autami a proste to AIčko, skrátka vidieť, že nie na nejakej extra úrovni. Ale to mi nejak neprekáža. Ja si proste chcem sadnúť a tak jak v ETS-ku proste sadnem, zapnem, relaxujem. Presne o to v tejto hre ide, len vravím to ovládanie. Nie je dobrá vec. Oni to aj píšu v infe o hre, že skrátka to skrátka nie je to, že vám bude vracať volantu. What? Prečo? Neviem prečo sa tomu brání. Pretože je to v každej hre, je to dokonca aj v reále, neviem, jak v autobusi, ale proste otočím volantom a ten volant sa vráti, keď pridám plyn. Takže, dobre. To by tomu pomohlo. Hlásení, a teraz tu máme kolíziu, ty kokos, zápchu. A, ty vole, ja už meškám, kámo, choď. Nič nevidím pred sebou. Dáme si pohľad z interiéru. Jeď! Ty vole! Ako, ja som, jak to hovorím, už celé video, ako náhle tam bude podpora. Volantu... myslím, že by som si tú hru
opäť predplatil. Určite neľutujem toho, že som si to teraz na tie 2 mesiace kúpil. Teraz je to, myslím, že v akcii tam dávajú, ale nie som si istý, tú zlatú verziu. A neľutujem, určite neľutujem. Je to niečo iné. Konečne sú to autobusy, ktoré nie sú úplne jednoduché na ovládanie, ale zase ako, nie je to ani úplne niečo hardcore, jak napríklad v OMSI. A hlavne je to české, je to lokálny produkt alebo našich bratov, susedov. Našich bratov, susedov, what? A fajn, prečo nie? Ja som s tým spokojený, ale tak, že by som to... Ty vole, dajte mi. A tak, že by som to hral asi tak často, jak ETS-ko, ATS-ko, asi nie. Možno mulťák, to by tiež bolo fajn, ale napríklad to ETS-ko oficiálne tiež nepodporuje. Že, a to už je asi fakt, nie je to také easy spraviť len tak mulťák, ako ono to má mulťák taký. Nie, že mulťák, proste nemôžete to tu stretnúť s inými hráčmi, ale má to tu štatistiku. Takže aspoň takto si nejak zdieľate. Je tu nejaká tá údržba tých autobusov, mne to tam zjape, že nejaký tlak, neviem kde, čo už nepamätám si, ja úplne to ignorujem. Takže možno od tých búračiek, neviem. Už zítra ti vyprší revize vzduchových zařízení, takže presne to je to, čo som myslel. A vzduchové revize vzduchových zařízení. A jedeme dál, tak jako 20 sekund, no pojď, jedi, to stíhám, zelenou stíhám, pojď, to dáš, pojď, dobré, 12 sekund, sakra, meškám, normálně meškám, pome, to musíme nějak dobehnout, wow, pekné električky, jako zlatá verzia, ou, to nedám, kurňa, neviděli jste tu červenou, ta červená tam nebyla. Už meškám. Brigádnická. Chcel by som vedieť, koľko mám ešte do konca. Ó, už len dve zastavky. Tak, C-čko. Pusti tú ručnú. A jedeme. To asi už nedobehneme. Budeme mať nejaké meškanie. Cestujúci vadí prudké brzdenie. Ste mi uprdele. Nebudem tu ťukať, jak debil. Do klávesnice, prečo mám pocit, že som to projel. Nevadí, otočím. A ne, dobré, asi idem možno. Ó, presne, šikovný som proste, musím sa pochváliť. Nikto ma nepochválí, tak sa pochválim aspoň sám. Tak, Bčko. Cčko. Tarirá. Ale čudujem sa, že 10 ľudí ide len... 5, 4, 3, what? Traja idú na hlavné nádraže. Jeden ide na hlavné nádraže? Ne, počkaj, aha, mestské lázne. No tak tam by som nešiel ani ja. Jeden, kakos. Jeden ty pajs, proste. O, ja tam idem. Ja im spravím tú tržbu. Oh, testujúcim vadí. Nemôže im to vadiť, je tam len jeden. A ten to má rád. Ten má rád drsnú jazdu. Môže byť rád, že ešte nemôžem nabúrať. Brzdí. Brzdí. Máme zákaz jezdu. Je mi to jedno. No to možno... Kámo, tebe doslovne zaparkujem na zastávke. Aha. Tak ne. Musíš zastaviť vozidlo. Stojím. Ne? Tak mi to neuznalo. Musíme dať zpátečku. Teraz to bude sranda. CDčko, tuším. Ne? Ó, šajze. Bčko. Ja potrebujem spátečku. Aha, kvečko to bolo. Ne, nebolo. Bolo... Nepříští zastávka. Áno, konečná, ja vím, ja už som tam. Veš čo. A, dobre. Ne, sa to hádaj, ty vole. Vieš čo? Tá-di-da-di-da. Neviem, z ktorej strany tam mám ísť. Tak si to... Oh, tak...
Pojďme si otočku. Dobre, je tam, hovorím len jeden, ktorý už dávno mal vystúpiť. Jem proste rozmaznáne, musím byť presne na zastávke. Dobre, možno až tak presne, musím byť, ja stál som jak debil mimo zastávky, ale... je nepodstatné. Tak. Aha. Céčko. Městské lázně. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. OK. A máme to za sebou. Já to zavrem. Ctrl Q je asi vypnutí motoru? Ne. Ctrl E? Ne. Shift Alt Q? Nevím. Nevím, jak se vypíná motor. Je mi to jedno. Každopádně... teraz jsme si to zahrali. Nemali jsme po cestě žádné mosty, které by nám zavadzali. Hra to nie je zlá, ja to proste, nehovoril som to ani v minulej hre a teraz nie, určite som nemal žiadne výhrážky a podobné, nie. Skrátka, je to fajn hra, ale má veľmi, ale fakt veľmi dlhú cestu pred sebou a hlavne keď človek je na to sám, tak je to fakt na dlho a úprimne, ups, snažím sa vypnúť motor. Á, teraz som otvoril dvere. A úprimne mu nezávidím, proste na jedného to bude asi veľa. Podpora volantov mala byť toto leto, zatiaľ to ešte je leto aktuálne, takže zatiaľ ešte to môže stihnúť, ale úprimne neviem, či tomu veriť. Takže hovorím, vyskúšajte, Simpt MHD, tie autobusy sú tam zadarmo dostupné, môžete si zajazdiť. Ale ja by som na vašom mieste počkal ešte na volant. Určite, keď bude update na volant a všimnem si to, tak si to vyskúšame ešte aj na volante a... taká električka na volante. To by bolo asi zbytočné. Ale taký trolejbus by bol fajn. OK, ja vám ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a... niekedy na budúce. Čau, čau!